Čaute ľudia, vítajte pri mojom ďalšom videu zo série Golf 4 Legenda ožíva. V tomto videu si vymeníme na prednej aj zadnej náprave komplet brzdový systém. Pri výmene brzdy je potrebné meniť všetko naraz, nielen na spolujazdcovej strane, ale aj na tej vodičovej. V tomto videu si vymeníme všetky doštičky, kotúče aj brzdové lanká. Ku výmene brzdového systému budeme potrebovať zdvihák, ja mám takýto hydraulický, stojky na podoprenie auta, račňu aj s nastavcami, drátený kartač pre očistenie niektorých segmentov od hrdze, vidlicové kľúče, jeden plochý a jeden krížový šrubovák, ďalej vazelinu, čistič brzd, keramické alebo medené mazivo, ja používam keramické, antikoroznú farbu, ak treba niečo ochrániť pred útokom hrdze, kotúče zadnej nápravy alebo predné kotúče, ktoré sú o niečo väčšie, keďže vpredu je motor. Tieto konkrétne sú aj s chladením. Predné doštičky sú taktiež o niečo väčšie ako tie zadné. Na jednej z doštičiek sa nachádza káblik, ktorý ide k snímači opotrebenia tejto doštičky. Potom tu máme zadné doštičky, no a už keď dáme dokopy aj zadné brzdy, vymeníme si aj brzdové lanká, ktoré sú spojené so zadnou nápravou. Výmena hydraulických kotúčových brzd nie je až tak komplikovaný úkon a ak jazdíte na bajku a používate hydraulické brzdy, je to veľmi podobný systém, akurát že na aute je to o niečo väčšie. Takže ak máte to správne náradie, nemáte sa čoho obávať. Pre výmenu brzd vám netreba žiadne servisné zdviháky ani montážne jamy. Vymeniť brzdy si môžete na hociakej pevnej ploche, napríklad aj na parkovisku. Výmena brzdových kotúčov, doštičiek a laniek zahŕňa nasledujúce úkony. Zaistenie auta proti pohybu, zdvihnutie auta na zdvihák, podoprenie stojkami a demontáž kolesa, demontáž strmenia starých doštičiek a kotúčov, montáž nových brzd, nasadenie kolesa, odstránenie stojak a vrátenie auta opäť na zem. Toto celé zopakujeme ešte 3-krát pri každom jednom kolese a pomedzi to vymeníme aj brzdové lanká, ktoré sa od ručnej brzdy ťahnú až ku zadným kolesám. No tak poďme na to. Pred samotným začatím demontáže a montáže brzd si musíme auto zaistiť. Keďže na stojky postavíme najprv zadnú nápravu, zaistíme preto kolesa vpredu. Zoberiem si zdvihák a začníme od prvého zadného kolesa. Ešte predtým než zdvihneme auto na zdvihák, povolíme všetky šruby na kolese, tak aby boli jemne dotiahnuté, pretože ak by sme najprv zdvihli auto na zdvihák, tak koleso by sa točilo, no a šruby by sa tým pádom nedali povoliť. Zoberieme si klasický servisný kľúč, ktorý patrí k základnej a povinnej výbave auta a uvoľníme všetky šruby pekne jednu po druhej. Teraz môžeme zdvihnúť auto na zdvihák. Zoberieme si stojku a podložíme ju pod auto. No a pretože na podvozku auta sú väčšinou tenké plechy, musíme ju podložiť na také miesto, ktoré neurobí dieru do podlahy. Preto ju podložíme pod kus pevného kovu. Auto máme z tejto strany podstojkované, zdvihák dáme preč, zatiaľ nám ho už netreba. Ešte raz si všetko skontrolujeme, či je všetko v poriadku, je to OK. Teraz už môžeme demontovať šruby a dáme dole koleso. Fú, tak toto vyzerá už pekne po záruke. V hrdze tu máme požehnanie. Toľko hrdze na kotúči som ešte nevidel. Koleso si môžeme odkotúľať na miesto, na ktorom nám nebude zavádzať pri montáži alebo demontáži brzd. Aby toto video nebolo príliš dlhé, prejdeme na druhé zadné koleso. V rýchlosti si dáme auto na zdvihák. Aby sme predišli nebezpečenstvu, urobíme skúšku správnosti, je to safe.
Odskrutkujeme všetky 5 šruby, na niektorých vozidlách sú len 4, záleží to od typu vozidla. No aj toto koleso si môžeme odkotúľať niekde bokom. A ďalej budeme pokračovať v demontovaní strmenia. Pre demontáž strmenia použijeme račňu a vhodný nastavec. Strmeň zadného kolesa na tomto Golfe je prichytený metrickou šrubou so 6-hranou hlavou o veľkosti 13. Prvá sa nachádza hore, to je tá, ktorú práve demontujem. No a druhá sa nachádza v spodnej časti strmenia. Pre jej demontovanie budem potrebovať takýto predĺžovák. Táto šruba sa nám pretáča, ale je tu protišruba, ktorú si uchytíme 15 vidlicovým kľúčom. Šrubu úplne vyberieme, strmeň odtlačíme od kotúča, plochým šrubovákom uvoľníme lanko z úchytu brzdového lanka, ktorý sa nachádza na strmení. Z disku odstraníme zapečenú brzdovú doštičku a môžeme vidieť, že tieto doštičky to už majú definitívne za sebou. Plochým šrubovákom prečistím otvory šrub, ktoré upevňujú držiak strmenia, pretože mi tam nevošiel nastavec. Na zadnej náprave tohto Golfa držiak strmenia upevňujú šruby, do ktorých ide nastavec 8 imbus. Uvoľníme si prvú šrubu. Strmeň si môžeme dať niekde bokom, tak aby sme nepoškodili hadičku a aby nám nezavadzal. A môžeme pokračovať v demontovaní druhej šruby držiaka strmenia. Táto šruba nechce povoliť, preto použijeme sprej na uvoľnenie šrúb. Nastriekame ho na šrubu a necháme ho vsiaknúť do porov. S kľúčom alebo nejakou tyčkou si môžeme predĺžiť páku pre väčšiu silu. No a šruba nám bez problémov povolila. Držiak strmenia máme uvoľnený, šruba je vonku. Takže ľudia, takto vyzerá držiak strmenia, v ktorom máme zaseknutú jednu brzdovú doštičku. Tento držiak vyzerá byť v katastrofálnom stave. Doštičku si vybijeme kladivom. No a tento kotúč to už má tiež dávno za sebou. Poďme ale ďalej, očistíme si náboj od hrdze. No a stala sa mi nepríjemná vec. Skúšal som povoliť upevňovaciu šrubu, ktorá sa nachádza v púzdre samotného držiaka strmenia. Bohužiaľ to celé zhrdzavelo, až tak, že to nešlo vybrať a keď som sa o to pokúsil, nastala únava materiálu a šruba sa jednoducho zlomila. Na druhej šrube môžeme vidieť, že úplne ľahko ide z púzdra von. V púzdre sa nachádza mazivo, vďaka ktorému šruba v púzdre pekne klže. Na mojom Patreone nájdete video, ako jednoducho zrepasovať takýto problém. V tomto videu si namontujeme fungelnový držiak strmenia, ale ešte predtým budeme musieť urobiť veľmi dôležitú vec. Zatlačíme si piesť strmenia úplne na doraz, tak aby sa nám tam vošli nové doštičky, ktoré sú už o niečo hrubšie ako tie staré. K tomu sa dá použiť aj špeciálny prípravok, ktorého odkaz nájdete dole v popise tohto videa. Dá sa to urobiť aj po domácky, je na to veľmi veľa spôsobov. Ja som použil kľúč od Flexi, s ktorým som zatočil piesť strmenia až na doraz. Trvalo mi to skoro 2 hodiny. Ak máte zapečené piesty, je to babračka, preto si radšej zadovážte originálny túl presne k tomu určený. K piestom ešte dodám, že piest strmenia tohto typu na zadnom kolese je potrebné točiť, ale aj tlačiť zároveň.
Piest strmeňa máme zatočený, poďme si namontovať tento pozinkovaný a hrdze odolný držiak strmeňa. V balení sme mali aj nové šruby a majú rovnaké hlavičky ako tie staré, takže si ich dotiahneme s nástavcom Imbus 8. Zatiaľ si zatočíme len hornú šrubu. V ďalšom kroku striekneme trošku brzdového čističa na nový kotúč a úplne ho očistíme od zbytkov masnoty, pekne z jednej aj z druhej strany. Kotúč si osadíme. A upevňuje sa len jedinou šrubou, ktorá má krížovú hlavičku. Na držiak strmeňa si dáme pliešky, po ktorých klžú doštičky. Mohol som použiť aj staré pliešky, ale v balení držiaka strmeňa som našiel úplne nové, preto použijem tieto. Z tejto polohy si hneď môžeme osadiť aj nové doštičky. Ach, krásne to zapadlo. Takže máme osadený nový kotúč, nové doštičky a máme osadený aj nový držiak strmeňa. Na doštičky si striekneme trošku keramického spreju. Dotiahneme šruby držiaka strmeňa úplne na doraz. Založíme si strmeň tak, aby nám pekne zasadol na miesto. No a v krabici máme dve nové šruby, s ktorými si strmeň pritiahneme k držiaku strmeňa. Tieto šruby majú rovnaké hlavičky ako tie staré, preto si ich dotiahneme s rovnakým nástavcom 6 rán veľkosť 13. Čo môj dogi? Trošku nám to pretáča, ale pre uchytenie môžeme použiť 15 vidlicový kľúč. Takže strmeň máme napevno pritiahnutý k držiaku. Na tejto strane sme teda hotoví. Osadíme si koleso. Zoberiem si nový kotúč aj doštičky, trošku si kotúč očistíme. No a na tejto strane už len tak zrýchla nasadíme nový kotúč, osadíme si doštičky. No a pri prvom kolese som zabudol povedať, že keramické alebo medené mazivo sa dáva na všetky styčné plochy, ktoré môžu v budúcnosti hrdzavieť. A to nielen na upevňovaciu plochu kotúča, ale aj na vonkajšie strany doštičiek. Dôležité ale je, aby sa mazivo nedostalo do brzdného priestoru. A ak by sa to náhodou stalo, doštičky môžete rovno zahodiť. Ďalej si namontujeme koleso. Zašrubujem si všetky šruby. Šruby dotiahneme servisným kľúčom. No a môžeme prejsť na prednú nápravu. Takže všetko odznova. Povolíme si šruby. Zdvihneme si auto na zdvihák. Podložíme stojku pod nejaký pevný bod. Auto už stojí pevne na stojke a keďže vpredu je ohromná váha, pre vlastnú bezpečnosť som dal zdvihák do mierneho tlaku. Môžeme si teraz z kolesa vyšrubovať všetky šruby.
Tento kotúč je taktiež pekne zhrdzavený a koleso si uložíme niekde bokom. Hrdza sa z kotúča len sype, poďme ho demontovať. Na prednej náprave je strmeň uchytený šrubou s hlavičkou Torx 45. Povolíme si prvú šrubu. Šruba vyzerá nejak takto. Povolíme si druhú šrubu. Strmeň je trošku zaseknutý, takže ho s kladivom jemne vybijem. Strmeň si uložíme na bezpečné miesto, tak aby sme nepoškodili hadicu od hydrauliky, napríklad tu za ten tlmič. Kábel opotrebenia brzd, ktorý ide ku starej doštičke, jednoducho odtrhnem. Konektor odpojíme, ten nám už trebať nebude, pretože na novej doštičke je nový. Zacvakneme prvú doštičku, druhá nejde vycvaknúť, takže si pomôžeme s kladivom. Ak si starú doštičku porovnáme s novou, tá nová je o niečo hrubšia a tá stará je už z jednej strany rozpraskaná, no a čoskoro by sa rozpadla. Strmeň si dôkladne vyčistíme od hrdze s kartáčom. Doštičky pri brzdení na prednej náprave behajú po strmení v takýchto drážkach. Tieto drážky je potrebné dôkladne očistiť. K tomu môžeme použiť starší plochý šrubovák. Doštičky okrem strmenia behajú aj po držiaku predného strmenia. Tento držiak musíme preto taktiež dôkladne očistiť, môžeme použiť šrubovák alebo drátenú kefu. Na prednej náprave pies strmenia nezvykne byť zaseknutý, preto pre jeho zatlačenie postačia obyčajné blicky. Doštička s káblom sa osadzuje ku piestu, jednoducho sa tam len zatlačí. Ostatné doštičky v balení sú všetky rovnaké, takže sa nemôže stať, že by ste ich pomiešali. No a druhá doštička sa zacvakuje nie z boku, ale z hora. Kotúč si osadíme pekne na miesto. Krížovým šrubovákom zaskrutkujem skrutku, ktorá ho upevňuje. Ak stlačíte v aute brzdu, piest sa zatlačí a tu potom môžeme vidieť, ako klžú styčné plochy doštičiek po samotnom držiaku strmenia. Poďme si osadiť strmeň. Dotiahneme si spodnú šrubu s nastavcom Torx 45. Na hornej šrube je kopec usadenín, takže je dobre šruby si vyčistiť. Dá sa to pekne oškrabať šrubovákom. A dočistiť ju môžeme drôtenou kefou. Šrubu máme očistenú, založíme ju do horného úchytu strmenia, nechce ísť dnu, tak ju doklepeme kladivkom. Teraz šrubu dotiahneme opäť s nástavcom Torx 45. Skontrolujeme a pekne to drží. Teraz si môžeme zapojiť ABS konektor. Nanesieme si keramické mazivo na styčné plochy. Ešte raz si očistíme brzdnú plochu od prípadnej masnoty.
No a sme hotoví, môžeme ísť po koleso a osadiť ho pekne na miesto. Koleso osadíme. Našrubujeme všetky šruby naspäť na miesto. Jemne ich dotiahneme. A povolíme zdvihák tak, aby sa nám koleso dostalo do tlaku so zemou. No a teraz dotiahneme šruby úplne na doraz. Zdvihák teraz už úplne povolíme a môžeme sa presunúť na stranu spolujazca. Brzdy na tejto strane sa menia úplne rovnako ako na strane vodiča, takže vám už len ukážem, že na tejto strane bola odtrhnutá upevňovacia šruba brzdového kotúča. Ale to nevadí, táto šruba sa dá odvrtať, alebo to môžeme v pohode aj nechať tak, pretože brzdový kotúč upevňujú šruby, ktoré držia koleso. No a pre zaujímavosť na tomto šote môžeme vidieť, ako sa otáčavý pohyb prenáša od motora smerom ku kolesu. Táto tyčka, ktorá sa točí, nesie meno hnacích riadel alebo tzv. Poloos. Takže z tejto strany to bude všetko. Namontujeme si koleso naspäť na miesto. Dotiahneme si všetky šruby. Pre rovnomerné uťahovanie sa šruby doťahujú pekne do kríža. Takže máme vymenené všetky brzdy, ostáva nám vymeniť už len brzdové lanká. Pri ručnej brzde si s plochým šrubovákom vypáčime tento plastový kryt. Odpáčime si tento bočný plastový kryt. Omylom som odpáčila tieto kolieska, ktoré dám naspäť. A fungujú na zatváranie a otváranie tohto mechanizmu. Zo spodu si podpáčime tieto plastové uchyty. Presne to isté urobíme aj z druhej strany. Túto krabičku na cigarety dáme preč a odkryje sa nám veľký priestor pre demontáž brzdových laniek. Povolíme brzdové lanká. Na ľavom aj pravom zadnom kolese odstraníme upevňovacie pliešky. S plochým šrubovákom uvoľníme lanka od strmeňov. Povolíme všetky upevňovacie pliešky. Tu kabel ide hore do auta, takže vyťahneme lanko úplne z kabiny na jednej strane, ale aj na druhej strane. Nové lanka som už osadil. No a takto pekne idú od ručnej brzdy až ku zadným kolesám. Lanko sa na konci prepchá cez takýto otvor na strmení. Tu mi chýbal jeden úchyt, tento úchyt sa dá jednoducho nahradiť pevným, ale ohybným drôtikom, ktorý si jednoducho vytvarujeme podľa potreby. Pekne to drží, takže vec je vybavená. Tu máme ešte takýto typ úchytu, do ktorého sa dá lanko a jednoducho sa pritlačí napríklad šrubovákom. Na obidvoch stranách netreba zabudnúť osadiť naspäť na otvor strmenia upevňovacie pliešky. Vôjdem naspäť do auta a nové lanka osadíme do tohto kotviaceho segmentu. Začneme uťahovať maticu. Máš tu? Jo, paráda.
Pre zaťahnutie tejto matice je najlepšie použiť vidlicový kľúč s račňou. V tomto prípade je to 10 kľúč. Maticu doťahujeme, pokiaľ dostaneme lanka do mierneho tlaku. A trošku povoliť, aby keď sa zatiahne ručná brzda, sa zatiahli doštičky a začali brzdiť kotúč. No, už je to v tlaku. Ak by sme maticu veľmi pritiahli, ručnú brzdu ani nezdvihneme. No a máme to v tlaku. Trošku to vrátime naspäť. Teraz si myslím, že to bude OK. No teraz by to mohlo byť tak akurát. Vyzerá to byť v pohode. No a ak zatiahnem ručnú brzdu, zatiahne sa maximálne po 7 zub. Trošku ju môžem ešte dotiahnuť a hotovo. Asi bude dobré. Dobre, lanka sú rovno. Všetko je OK. Takže ručná brzda je hotová. Poďme na ovzdušnenie. Pri každom kolese na každom strmení sa nachádza odzdušňovací ventil. Tento ventil sa dá povoliť 11-kovým kľúčom. Ale na to, aby ste mohli odzdušniť brzdový systém, sú potrební dvaja ľudia. V podstate jeden človek sedí v aute, napumpuje a stlačí brzdový pedál. Po zatlačení pedálu sa zvýši tlak v brzdovom systéme, no a v podstate vzduch v hadičke sa natlačí ku odzdušňovaciemu ventilu. A po uvoľnení ventilu vzduch jednoducho vyjde von. Takže sa pripravím, dám si kľúč na odzdušňovací ventil. Spolupáchateľ našlape pedál a úplne ho zatlačí až k zemi. Brzdový systém je v tlaku, takže povolím ovzdušňovací ventil. Vyjde vzduch, možno aj brzdová kvapalina, no a ovzdušňovací ventil úplne zavriem. Spolupáchateľovi zakričím, že môže dať dole nohu z brzdy. Tento spôsob opakujeme pri každom jednom kolese. Ak máte stále mäkký brzdový pedál, znamená to, že v systéme sa stále nachádza vzduch. V takomto prípade postup opakujeme, až pokiaľ odstraníme všetok prebytočný vzduch zo systému. Takže ľudia, sme na konci tohto videa, práve ste dopozerali výmenu brzd Golf 4 Legenda ožíva. No a v ďalšom videu si vymeníme štarter aj batériu. Ak sa ti páčilo toto video, nechaj mi koment, daj mi like. Ak si tu nový, klikni na subscribe. Môžeš ma podporiť aj finančne prostredníctvom Patreonu, len za 2,50 mesačne. No a na záver už len dodám, stay free, vidíme sa pri ďalšom videu.